Zameranie kúpeľne je proces, pri ktorom dizajnér vykoná presné merania vášho kúpeľňového priestoru. Na základe týchto meraní následne vytvorí podrobný plán, ktorý slúži ako základ pre ďalšie práce, ako je výber okladov, dlažieb a inštalácie. Prečo je zameranie kúpeľne dôležité? Presný návrh. Vďaka presným meraniam vznikne návrh kúpeľne, ktorý dokonale zapadne do vášho priestoru a vyťažíte z neho maximum. Optimálne využitie priestoru. Aj v malej kúpeľni sa dá vytvoriť praktický a estetický priestor. Zameranie vám pomôže nájsť to najlepšie riešenie. Výber vhodných materiálov. Na základe rozmerov a dispozície kúpeľne vám odborník poradí, aké materiály sú vhodné pre váš priestor. Presná cenová ponuka. Podrobný plán umožňuje vypracovať presnú cenovú ponuku, takže budete vedieť, koľko vás rekonštrukcia kúpeľne bude stáť. Vyhnutie sa chybám. Zameranie minimalizuje riziko, že sa pri realizácii projektu vyskytnú nepredvídané problémy alebo chyby. Zameranie kúpeľne je investícia do vášho pohodlia a spokojnosti. Dobre navrhnutá kúpeľňa vám bude slúžiť dlhé roky a spríjemní vám každodenné chvíle. Nepodceňujte dôležitosť tohto kroku a zverte ho do rúk odborníkov. Kontaktujte alebo navštívte stavebnú keramiku v Trnave a získajte bezplatné zameranie vašej novej kúpeľne. V ďalšom dieli nášho seriálu sa dozviete viacej o dovoze materiálu a možnosti realizácie.